Čaute ľudia od dnešného videa. Dneska si povieme, o čom bude druhý FNAF film. O čom by to teoreticky celé mohlo byť. Dúfam, že pri natáčaní tohto videa nezaspím, lebo som unavený, chce sa mi spať, ale mám natáčať video, tak čo mám robiť ináč? Nepýtajte sa, prečo mám červené okuliare. Proste na dovolenke som bol, tak som ich kúpil. Ak vidíte náhodou v odrazov tých okuliarach, že mobil mám opretý o notebook, tak áno, mám opretý o notebook. Takže tak. Takže poďme na to, ľudia. Celkom som aj ja prekvapený, s koľkými informáciami vlastne môžeme pracovať. Už máme 2 trailery, máme nejaké fotky z natáčenia a máme toho dosť veľa podhalovaného, hlavne skrz tie trailery. V jednom traileri, v tom druhom, jeden typek povie, že v tej pizzerii bola zabitá tá týpka, konkrétne Charlie Mariotta. No a takže hlavný záporák druhého filmu a prvý boss, konečne akože boss fight, bude práve tá marioneta. Vidíme že v tom traileri, že sa Mike, že od jednotky to môže vyzerať, že aby už prestala, že aby už vlastne tak nejak sa unormalizovala a prestala byť také crazy dievča. Počkajte, o čo som to vravila? Toto, že Abby vlastne môže to vyzerať, že už sa unormalizovať, že už nie je proste crazy dievča. A v tom traileri vidíme vyloženie, že stále na tých animatronikov myslí, že stále ich chce vidieť. Keď Vanessa hovorí v tom traileri, že ty si ešte stále niečo také, že ty si ešte stále nepovedal, že ty si ešte stále nepovedal, čo sa skutočne s tým animatronikmi stalo. Čo predpokladám, že vlastne tá Abby že oni vlastne zničili tú pizzeriu, tí animatronici sa stiahli do ústrania. Som zabudol, čo som hovoril. Moment, ja si musím spomenúť. Dajte mi ešte minútku. Hej, o tom, že typka tam povedala, že Mike pravdepodobne akože proste vie, že Mike je asi nejako klame, že tých animatronikov opravil a zachránil. Že nakoniec dozvieme sa, že to nie je pravda a že vlastne ich zničil. No a takto vlastne by akože vyzerala tá základná kosta. V traileri tiež môžeme vidieť, že pravdepodobne film začne nejakou tou predstavovačkou, jak sú tí animatronici silní, jak bola tá jednotka, že tam bol ten nočný guard na začiatku, ktorého nakoniec animatronici, aby mi YouTube na toto video nedal strike, tak i povieme, že im ukončí, tak dajme tomu, že im ukončili život. Lebo nemôžem tu hovoriť, že R-kové veci.
Proste dáme tomu, že im ukončili život. Že tomu Carterovi ukončili život. No a vlastne tu, ako môžeme v traileri vidieť, to pravdepodobne budú nejakí lovci duchov, alebo nejaký nejaký niečo ako Fizz alebo Mr. Beast, lebo typek tam mal kameru, viete, takže youtuberi, že hej, išli sme do strašidelnej pizzerie a toto sa stalo. No tak mám pocit, že to možno niečo také bude. Teda je nám odhalené, že to bude takisto ako hra, že prvá pizzeria bola tá dvojková, lebo tá typka tam hovorí, že tá druhá pizzeria je originál. Milujem kamo takové, tak dobrá. No a neviem, jak takto asi bude. Pravdepodobne ako tá Vanessa vie o tom, čo sa v tej pizzerii dialo, a tak nejak ona vie o tých vraždách. Takže nejaký vnútorný konflikt medzi Vanessou a tou Marionette by som tam čakal. A mimochodom, ak tam poserú tú Marionette, tak ja dobehnem do Blumhouse a ty kokos, neviem, čo tam spravím. Asi niečo fakt zlé. Neviem, čo spravím. Počkaj. Ja viem, čo spravím. Toto spravím. Dobehnem tam to s touto brokovnicou. Lebo Marionette je doteraz jeden z mojich najobľúbenejších animatronikov. Takže neopovážte sa to dosať, prosím. Jasné. No, tiež... Tiež vlastne asi... neviem, či sa tam ukáže ten Willem Afton, ten asi sa ukáže len akože v tých flashbackoch. Ale ja dúfam, že sa pletiem, lebo chcem vidieť znova Aftna akože v tom prílohe Blacku. Alebo možno si to môžu nechať na 3 a dajú tam Aftna vo flashbackoch. Na čo sa tiež teším. Ale no a toto by... Takže teraz si to zosumarizujeme. Film začne ináč. Teraz hovorím vám, toto video vám nevyspojuje FNAF 2 film, lebo tak ako to tu hovorím, ja nemusí to byť v samotnom filme. Ja nie som prorok, takže to berte na vedomie. Takže, že... no proste, takže ten film začína asi nejakou predstavovačkou, že tam prídu tí youtuberi, tí animatronici im zoberú život a potom pravdepodobne potom sa spustia zase tie titulky, kde presunieme sa asi k tomu k Vanesse a k Mikeovi, ktorí sú v reštaurácii a pravdepodobne potom sa tam každopádne potom sa odohrá ten Fazbear Fest, to podobné máme aj v hrách, Fall Fest. No a Fazbear Fest, tam niekto asi to posere, animatronici začnú zabíjať. No a proste Abby sa o tom samozrejme nedozvie, pravdepodobne, a pôjde s tými a nejaký hlas ju cez tú vysielačku, čo to pomenovať do nej. Proste cez tú kabín, proste cez ten
ja neviem, cez tú vysielačku, fast vysielačka, to bude volať teraz, ju dovedie marionet, tam asi animatronici ju chytia a Mike sa dostane do pizzerie, pravdepodobne ju zachráni. Potom vlastne vidíme, že tam bude aj nejaká naháňačka doma, na čo sa veľmi teším. Popri tejto linke budem mať tam asi v Vanuse nejaké flashbacky, že tak. Potom, no a vlastne potom vlastne sa tam odohrá nejaká tá bitka doma, kde Marionet asi znova unesie tú Abby, no a alebo niekto unesie tú Abby, oni ju potom pôjdu znova zachrániť a tam sa už odohrá ten finálny boss fight z toho Marionet. Predpokladám, že to bude ten finálny boss fight. Každopádne do FNAF filmu ešte zostalo veľmi dlho dní. Každopádne ja ten film hypujem, kade len chodím, prášku. A ja, no ale bohužiaľ toto je všetko pre toto video. Lebo nič, žiadne iné informácie nemáme. Možno ešte by sa tu našli nejaké, že neviem, ale toto je zatiaľ všetko, ja predpokladám, že takto bude druhý FNAF film vyzerať. No a ja sa s vami môžem zatiaľ čus, bus, cactus.